Nachádzame sa na projekte rekonštrukcie obvodného a krajského riaditeľstva v Žiline na Kuzmanyho ulici a som tu s inžinierom Vakulom, ktorý vám povie viac o realizácii tohto objektu, čo sa všetko spravilo v poslednom období a aké sú také zaujímavosti tohto projektu. Tento projekt vlastne sa skladá z dvoch častí, to je obvodné riaditeľstvo a krajské riaditeľstvo za nami. Na obvodnom riaditeľstve bola zatiaľ realizovaná rekonštrukcia strechy, boli rekonštruované taktiež dve podlažia z troch. Momentálne prebiehajú práce rekonštrukcie na 3. podlaží, ktoré sa bude taktiež odovzdávať. Čo sa týka krajského riaditeľstva, tam boli realizované, zatiaľ sa odovzdali dve nadzemné podlažia do predbežného užívania a pokračuje sa na ďalších poschodiach, kde sa budú realizovať maľovanie, elektroinštalácie, taktiež sa realizuje osekávanie kakličkového odkladu a práce budú pokračovať ďalej na ďalšie poschodia, ktoré sa časom odovzdajú. Teraz mám tu česť byť so stavbyvedúcim pánom Vrabelom, ktorý povie viac o tom, čo sa plánuje na tomto projekte v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch. V najbližšej dobe v podstate na objekte OPZ plánujeme odovzdať 1MP do užívania policajnému zboru. Zahájime práce v pivničných priestoroch daného objektu, kde by sme mali vymeniť v podstate vyplňové otvory, garážové brány a zatepliť podľad, elektroinštalácia. A ak nám počasie dovolí, mali by sme začať pripravovať podklad pod kontaktný zateplovací systém fasád. Čo sa týka krajského riaditeľstva, tak v podstate v najbližšej dobe je plánované zahájenie výmeny jedného z dvoch osobných výťahov objektu, dokončiť práce v podstate na osekávaní tehličkového obkladu fasády a začať práce na vyspravenie toho zvetradového podkladu a po nachystanie v podstate pod zateplenie fasády. Počuli sme od našich stavebných inžinierov, čo všetko sa na tomto projekte realizovalo, čo sa na tomto projekte plánuje realizovať, ale čo táto stavba obnáša z pohľadu bežného občana. Pán Vrabel, čo všetko je za týmto projektom, aby to pochopil možno aj bežný človek, bežný občan Slovenska? Už z toho samotného názvu v podstate to vyplýva, že je to objekt a jeho rekonštrukcia na zníženie energetickej náročnosti. To znamená zjednodušenie na šetrenie energií, či už elektrickej energie, ktorá sa dá zhrnúť v podstate vo výmene elektroinštalácií a vo výmene svietidiel v obidvoch objektoch, ktorá by mala zabezpečiť túto úsporu na elektrické energie a taktiež na úsporu energie na vykurovanie, kde v podstate sa to zabezpečí výmenou strešného plášťa, výmenou okenných vyplní, ktoré sú už nevyhovujúce a taktiež samotným zateplením objektu ako plášťa. Sme radi, že Kamiprofit je zhotoviteľom aj tohto projektu rekonštrukcie obvodného a krajského riaditeľstva policajného zboru a objektov, ktoré patria Ministerstvu vnútra Slovenskej republiky. A pán Vrabel, držíme palce v realizácii tohto projektu a všetko dobré. Ďakujeme.